Ei hoi mila, moja mila, lem ti jedna wina. Ei hoi blisko wody bywasz, dośkę nie umowa. Jawore, na jawore taczą. Dobre ti je, moja mila, że ja nie bojaczą. Ej hoj, keby jest bywala dale od jaroćka. Ej hoj, orsza by zgodnila jako cyganoćka. Jawore, na jawore taczok. Dobre ty je, moja mila, że ja nie bojaczok. Vydavateľstvo, to znamená, že veľakrát vydávam albumy, ktoré sú komerčne, jednoducho nejak založené, ale toto je niečo iné, toto je proste doklad toho času, priestoru, tej kultúry tohto regiónu a ja mám z toho naozaj obrovskú radosť a veľká vďaka patrí pánovi Čižmárovi za to, že je to osobnosť, ktorá v sebe jednoducho spája to interpretačné, ale zároveň zberateľstvo a vedu to takú, pretože folklor je aj vedou zároveň a naozaj ďakujem Bohu za tohto človeka, že ho máme v tomto regióne a že aj za pomoci týchto ľudí, aj za pomoci pani Pajzníkovej, ľudí, ktorí to dokážu zveľadiť a ďalej posúvať, môžeme my načierať do tej bohatej, úžasnej Studnice tradícii folkloru, hudobného bohatstva. Takže veľká vďaka a teda nech letí do sveta. Pána Ivana Čižvára, aby nám dobrostvo tiež povedal, jak to bolo, čo to bolo. Odpovedané všetko. Tak čo budem povedať? Najprv chcem sa poďakovať všetkým za vašu prítomnosť na dnešnej prezentácii. Ďakujem pani Pajzníkovej na spracovanie projektu. Stanko, nesmierne ďakujem, že si sa to ujal, pretože ak by ste to nezobrali do rúk, je šanca, aby som to dal. Ja by som bol
hore na Cintorini a toto by bolo niekde vyhodnené vonku, pretože tá etnomusikológia je náročná, nikto o ňu nestojí, komerčne, pani riaditeľka hovorila, že to. Takže srdečná vďaka, ešte jedno osobné poďakovanie mému vnukovi Alexovi za promptný preklad do angličtiny. Mám šikovného vnuka, takže potlesk. Ďakujem všetkým prímašným, ktorí tu boli ľudovú hudba, že umožňujem mi nahrať. Choď s takým spôsobom nenáročným posmodiť, za jaký magnetofón je tu inší a starší si boli. Keď baterka sa vybila, rýchlosť sa stratila, aj proste technika už svoje zrobila, že ten zvuk nie je taký stanoviteľ, jak sa s tým trápil. Takže ďakujem krásny. Dobrý stroj z Olanomirovu do Rybnoho, do Kružľovu, u Rusnáckých, tam do Kurinky, do toho, do Olanomirovu znova, do toho, do Rosty, aj tu, do Mirošova. Proste, a tak ešte ne všetko je v nich pojatý, pretože technicky sa veci znehodnotili. Natočilo sa to na magnetofónny pas a toto muzeum nikto neobrobil, pretože tento muzikolog bol zrušený a je po kultúri. A toto je dnešne, ďakujem krásne naozaj, to je jedna z fórem, jak predáte mladým generácii. A pojelem až za to 99, bo už Rusnáci už vorosli. Už boli muzikanty, už boli toto, už boli súbore. Za to tu je Makovický holos, za to tu je Makovica na konci, za to tu je i, dajme tomu, bonus. Má tu byť Lacko, Kišeľák, ktorý má za slovo, že ten bonus tam je. Že už musí jasný vrátiť. Ale pospíňali túto rusinskú spívanku na vyššiu úroveň. Takže ďakujem krásne za všetko. A toto drobné víru, že nájde sobí proste takú odbornú verejnosť, ktorá sa to bude interesovala. Ale jeden moment chcem povedať, že je tu v rámci etnomuzikológie tzv. Interetnické vzťahy. To si ani neuvedomujeme, čo to všetko je to náročná, jak celá etnomuzikológia, pretože tam treba každú notu znať, keď zoberieme, dajme kruj tam povyšované, ale tam treba každú notu zapísať, každú notu čuť, každý rešpektovať. Že romské kapele prišli hrať na rusnáckú svadbu a tam sú by spívanku vybídili. To je ten tzv. Interetnický vzťah. Stanko, známe takú spívanku, zahrajte mi Šimitkivské udáci. Ale spívať sa Jaroslavicom, zahrajte mi Jaroslavické udáci. Čia? Rusnáčka. Vôbec to máte, že vaša, že nie. Proste my si vzájemno žijeme, tu krásni. Ja hovorím, že vzorový príklad medzigeneračných mostov na jednej strane a na druhej strane tých interpretických strán. Tak, ďakujem krásne. Tie melódie migrovali. Takže ďakujem krásne, skončujem. Majka ešte raz. Nedaj Boh, lebo skončil. Pán Čižmar bol u mňa v štúdiu a ja som si všimol, že s takou bázňou pozeral na portrét Erika Claptona a Johna Lennona, tak som si povedal, že pán Čižmar, vy ste taký náš regionálny John Lennon a Erik Clapton v jednej podobe, takže tento portrét je váš teda. Že také bohatstvo im ostáva v tvorbe, že už nemusia prácne behať po dedinách a hľadať nositeľov, lebo už im nenájdete. Ešte keď toto si dokážete zúžitkovať, ale už nenájdete 60., 50., 40. roky. Je to už neskôr. Takže ďakujem pekne, pán Čižmar, za splnený sen a želám ešte krásne roky. Ďakujem, pani Čižmar.